Tak, prajem pekný deň. Ešte raz, v tomto druhom videu vám vlastne ukážem, ako konkrétne si budete do galérie vlastne doplňať tie vlastné obrázky, tak aby mali tú poradovosť, akú sám chcete. Takže idem na stránku, aby som ju videl vo vizuálnom stave, teda vo frontende. Kliknem na povoliť Visual Builder. Presuniem sa na tú časť galéria a tu vám to vlastne ukážem. Tá galéria, ktorá je tu teraz, tento modul, tak toto nie je štandard, ktorý ponúka šablóna. Je to modul, ktorý vytvára také, že masonry, vlastne také kockovité poukladanie tých obrázkov, tak ako si to navolia oni sami, teda ten súbor. Ja tu mám len navolené, že chcem, aby sa zobrazilo 16 obrázkov s možnosťou vlastne stránkovania. Tu je iba, že kategória, ale ako vidíte, nikde tu nie je možnosť si tie obrázky nejakým spôsobom doplňať, respektíve, nie že doplňať, ale nie je tu možnosť tie obrázky si editovať, presúvať tak, aby sa zobrazili v takom poradí, akom chcete vy. Ja túto galériu zruším, dám ju vymazať. Samozrejme je aj uložená vo web stránke dnu, keby ste ju chcel na miesto tej novej, keď ju vidíte. Takže dám vymazať modul, dám pridať nový. Toto je tá nová galéria, tá, ktorá bola použitá predtým. Je to vlastne Dynamic Masonry Gallery. Je to vlastne modul, ktorý je pridaný do web stránky. A toto je galéria, ktorá je defaultná vo web stránke, teda tej šablóny sa týka priamo. Čiže kliknem na ňu. A obrázky, aby ste videl, sa budú zobrazovať takto, hej. Vy si tu viete konkrétne navoliť obrázky. Či už nahrať zo stránky, alebo z knižnice médií. Ale viete si presne určiť, hej, že tieto pôjdu po sebe. Ďalej, tieto napríklad, hej. Alebo tieto. Čiže ja sám ako laik z týchto obrázkov, z týchto náhľadov moc nevidím, že ktorý obrázok čo presne ukazuje, hej. Že či je to tamto poškodenie, alebo tam nie je to poškodenie. Takže osobne túto vec by som zvolil vo vašej režii tak, že si to vlastne urobíte sám, hej. Navolím najprv týchto pár obrázkov. Nech tam dám vložiť, je ich viacej. Tu nastavím, aby sa ich zobrazilo 12 s možnosťou riadkovania, teda číslovania, tu je ďalšia, akože tu dole. V podstate, keď by ste si chcel teraz to poradie nejakým spôsobom meniť, jednoducho to takto spravíte, hej. Čiže si ich presúvate. Kebyže si pozriete to napríklad, tak vidíte to tu. Hej, zmenil som poradie, čiže sa to vrátil sem. Toto tiež som zmenil. Viete si to takto jednoducho popracovať. Ja ešte urobím trochu grafické zmeny, hej, v tej galérii, ale v podstate ide o princíp, hej, tak toto proste vyzerá. Toto je najjednoduchší modul pre vás ako taký, kde si viete tie postupnosti presne meniť. Sice tá galéria nevyzerá tak pekne a dizajnovo ako tá predtým, ale táto spĺňa presne ten účel, ktorý chcete vlastne dosiahnuť, a to je, aby sa zobrazovali tie obrázky tak, ako sa majú zobrazovať. Takže keď máte hotové, uložiť zmeny, opäť uložiť, a keď sa to dotočí a zobrazí sa fajočka zelená, teda biela, dajte ukončiť Visual Builder a teraz sa budete pozerať na tú stránku ako návštevník. Čiže idete tu na galériu, no aj tu sa on to automaticky, kliknete si. A zobrazuje vám sa vám to, hej. Ja ako vravím, moc nevidím, hej, možno toto je asi ten poškodený obrázok a toto asi je ten obnovený, teda ten diel asi opravený, hej, ale vravím, že preto vzniklo za to video, aby ste si tieto veci mohol robiť sám. Takže prajem zatiaľ pekný zvyšok dňa, ak budete mať nejaké otázky, kľudne ma kontaktujte.